Ja mám pocit, že mám momentálne roztočené asi 3 videá naraz, ani jedno není zostrihané, ani som ho nezačala strihať, ani dokončené, podľa mňa natočené zábermi. Ale začnem ďalšie, nevadí. Vítam vás v dnešnom videu, ktoré bude... Prvýkrát to vidie tak, že bude to akoby týždenný vlog, ale reálne to bude akože od pondelka do nedele. Dúfam. Hrozne krásny víkend bol po veľmi náročnom týždni, cez ktorý som stihla toho strašne veľa. Nechápem, že som to všetko zvládla. Každopádne zvládla. Takže dnešné video bude vlogisek. Bude to vlastne týždenný vlog, netuším, či to bude zaujímavé, pokiaľ nie, tak to asi nevydám. A keď to, či to zaujímavé, to je dosť subjektívne, takže možno to nebude zaujímavé, aj tak to vydám. Ako ste si mohli všimnúť, tak je to nové prostredie, ktoré ešte nie je úplne... Reálne pár dní, reálne ani som ešte nezačala to... Aj kamera sa mi z toho rozostrila. Každopádne aj počas tohto týždňa, keď budem mať teda nejaké voľné dni a čas cez tie voľné dni, tak dúfam, že budem pracovať na tom byte a že sem pořídím nejaké ďalšie veci a že tu spojazním niektoré veci, že tu ešte doumývam niektoré veci, ale veľkú časť som vlastne spravila za strašne krátky čas, čo nechápem a som celkom hrdá na seba, ale tak... Položím si vás na linku, na skriptu. Teraz vyzerám jak mečujem farbou s mojou kuchyňou. Idem sa asi najskôr umyť, ale potom si pôjdem vlastne spraviť jedlo aj do práce, aj tak akoby na celý týždeň. Tým spraviť si jedlo som myslela skôr spraviť si také snacky alebo také tie kajzerky, ktoré si väčšinou zabalím akoby na 10 do práce. A keď mi ešte zostanú, že ich v práci nezjem, tak ich potom zjem doma, ale myslela som akože jedlo, akože keď si niekto pripravuje napríklad obed dopredu, hej, myslela som skôr tak akože snacky a 10 a akože keby som náhodou hladná. A bola som sa potom teda umyť, keď už tu teda dabujem tieto zábery, tak môžem pokračovať. Bola som sa teda umyť a potom som už teda začala pripravovať tú 10, neviem, bola som neskoro v Lidli, takže mali už tieto obyčajné kajzerky, tu som vám ukázala úžasnú nádobu na maslo, ktorú som kúpila, aj hrozne nádherná. A dala som tam maslo, šunku, syr, potom ešte jeden syr a takú spicy omáčku, hrozne dobrú. Trošku predbieham, ale za chvíľku to uvidíte. Už som zabudla povedať, že som tam dala aj reďkovky, ale tak už to vidíte. Potom som si ich ako pekne zabalila na takéto cute proste guličky, bublinky. Vôbec mi to momentálne nemyslí, keďže je po ránu a dabujem to a potom som už iba umila riady a boli umyté, no. Na chvíľu aspoň. Svieti mi tu svetlo už z digestoru. Upratala som kuchyňu, pospratovala som veci, nachystala som si veci do práce na jedlo, na dneska, aj na zajtra v podstate. A tak. Aj dosť hodín, pretože... Ach jaj, bože, prečo ma ten deň 24 hodín? Ešte vám ukážem, akú mám krásnu proste spálňu, keď sa to zhasne, ako tá knižnica proste vyzerá. Milujem to. Dneska som to, včera večer som to prvýkrát skúšala zažnúť. A je to úžasné, takže... Poď sa pozrieť. Netuším, aký to bol deň, ale viem, že to bol pracovný deň a bola vtedy ešte dosť zima, keďže toto video som natáčala vo februári. Nie, február, marec, apríl, neviem, skrátka dávno som ho natáčala, ešte bola vonku mega zima, takže som zdala svetrík, aj šál a ešte som popíjala teraflu, pretože som bola chorá. Potom nasledovala moja cesta do práce, kde som sa vám snažila natočiť to, ako ráno snežilo, neviem, či to nebol apríl, ale úplný začiatok apríla, takže zaujímavé sneh pozorovať, hej. Moje pracovné rána nie sú popravde ničím zaujímavé, väčšinou vstanem veľmi skoro, pokiaľ teda nezaspím a naraňakujem sa, ani to niekedy nie a proste idem, ale tá cesta za to stojí. Akože dneska sa snežilo, ale zároveň bolo krásne, takže môžete vidieť sami.
Tu som sa vám snažila natočiť niečo z práce, keď už som tam bola sama ráno, pretože som prišla celkom neskoro, pretože som natáčala tie zábery. Tu už som došla domov a to je väčšinou také, že prídem okolo 7, nie o 7 končím, takže prídem o pol 8, potom si už väčšinou len umiem zuby a spravím buď niečo na jedlo, alebo idem proste rovno spať. Tu som sa ešte opúšťala, som si spievala soundtrack z Wicked filmu. Ahojte, to môžete vidieť v zrkadle. Išla som si potom ešte zapnúť svetielka a mám úžasnú knižnicu, pretože večer je to nádherné a toto potom už máme ďalší deň, pretože večer som nič nenatáčala, toto už je ďalší deň, čo som išla tiež do práce a tak. Opäť som sa vám snažila natočiť nejaké pekné zábery proste z rána a z takých krásnych momentov, ktoré proste zažívam po ceste a z práce. Každopádne, neviem, či to je z rána. Toto už viem, že je... Toto mám pocit, že je z rána. No neviem. Ale viem, že tieto zábery už sú potom, keď som išla večer domov. Takže už môžete vidieť taký nejaký západ slniečka, keď zapadá na druhej strane, ale to osvetlenie je stále krásne. Na nasledujúcich záberoch môžete vidieť, ak dojdem úplne odpálená, proste mŕtva, unavená domov, rovno som si proste lahla na postele, keď som bola ešte oblečená, len som si vyzula topánky. A ponaťahovala som sa, objednala som si v ten deň vlastne večerní, ja som si bola pre ňu. A vieš, tá polievka bola mega dobrá, ale to druhé mi moc nechutilo, takže aj tak som išla napapaná proste potom už spinkať. Si te quedas, no vengas con listas. Con medidas que corten las risas, este conteo se va a terminar. Netuším, kedy som naposledy niečo kecala v zábere. Dúfam, že nie iba na začiatku. Dneska je, pretože stále ešte je dnešok. Dnešok je strašne oddychový a reálne strašne chill. Nie nič nerobiaci, ale oddychový deň. Každopádne idem ešte, fakt dnešný chill deň zakončím proste úplne chill večerom. A idem ešte do Pantarej. Pokiaľ tam budú mať jednu knižku, tak si ju kúpim. Pretože ja sa môžem objednať, ale ja som ten typ, ktorý proste potrebuje dojsť a fyzicky si tú knižku kúpiť, proste kúpiť niečo a pozrieť. Dneska som pozerala Hobbita jednotku. Joj, jak ja milujem tú filmovú sériu. Knižku som ešte nečítala, ale tie filmy milujem a potom si dneska večer proste dvojku a chcem si k tomu dať mekač, takže poďte ma súdiť. Viem, že ma to teraz nie moc vidno, ale budeme sa tváriť, že som sa netrpala 3/4 hodinu do McDonaldu, ktorý je odo mňa ďaleko 3/4 hodinu, len kvôli Minecraft menu. Kvôli figurke, pretože chcem, aby tam bola nejaká, ktorú ešte môj priateľ nemá a mohla som ju dať. No, a je to studené, alebo akože ten Big Mac mi nevadí, keď bude studený, ale tie hranolky nebudú dobré, keď budú studené, takže dúfam, že tá postavička tam aspoň bude, teda tá figurka, že bude iná. Ešte nie sú úplne hnusné, ešte nie sú úplne studené, takže ich idem asi zjesť. Prosím, prosím. Prosím, keď tam nebude niečo iné, tak môj nepovie, že som to kupovala pre neho. Zase tá sprostá kačica. Tu má už aj on a už mám aj ja, pretože keď sme si to spolu kúpili, tak tiež tam bola tá kačica a on nechcel dve rovnaké, tak teraz mám ja dve rovnaké, super. Ale tá omáčka je mega dobrá. Dopozerala som Hobbita. Všetky 3 časti. Dneska to počasie je také, že neviem, či sneží, pretože tento týždeň už snežilo, alebo či prší, alebo je len zamračené. A idem do obchodu kúpiť zo pár vecí, pretože zajtra ráno už budem takto o takomto čase v práci. Dneska budem asi väčšinu dňa v posteli, pretože je také počasie a nikdy nemám čas už byť v posteli a čítať celé dni alebo pozerať, takže dnešok využijem.
A zároveň si ma hrozne chuť pozrieť Call Me By Your Name, pretože to pozerám vždycky cez leto, akože ešte nie je leto úplne, ale už ma to tak na letnú nádí. Akurát potom mám depresiu a som hrozne takú melancholickú náladu mám a proste neviem, úplne opačné pocity, jak mám momentálne, takže neviem, či si to chcem robiť. Nakoniec som teda bola na prechádzke lomeno cesty do obchodu, kde som teda potrebovala kúpiť pár vecí, ktoré mi chýbali v kuchyni, skôr takého akože raňajkového typu, a nakoniec som si, ako môžete vidieť, pozrela Call Me By Your Name a mala som presne takú istú náladu, jak som hovorila v tých záberoch, že budem mať. A potom som teda chvíľu kreslila, tam boli zábery vlastne, ak som kreslila, a strašne mi to chýba, strašne mi chýba kreslenia, všetky tieto kreatívne činnosti, takže som bola rada, že som sa k tomu dostala. A potom som teda išla ešte do parku, pretože som mala čas a bože, konečne proste prichádza jar, prichádza už skôr leto, keď toto video vychádza, a už proste všade boli narcisy, už všade bolo zelená. Ja som sa zobrala aj knižku, že budem chvíľku čítať, ale nakoniec som čítala asi 30 minút, podľa mňa tak 20, pretože sme potom vlastne bola mamina, ešte sme na nástupište na stanicu vlakovú, takže som čítala fakt malinko, ale aj tak ma to potešilo, takáto krásna connection s prírodou. A tu už môžete vidieť mňa a moje netierky, ktoré sme sa videli po neviem ako dlhej dobe, ale tak som musela byť potom v práci, takže sme sa skoro vôbec nevideli, ale aspoň sme sa mali takéto krásne privítania. A potom už som vlastne bola na byte, to už je ráno, mám pocit, áno, pretože mám tričko do práce a to už iba raňajkujem. Bože, dal by som si ten jogurt. Zapínam to podľa mňa tak teraflu. Tu už som na odchode a ďalší záber bude, jak som doma, keď mám voľno, a dala som si proste sukňu, pretože bolo krásne, dala som si tričko biele k tomu, také krátke. To je zase záber to není záber z večera, teraz si idem dávať masku na tvár, pretože toto je moja najobľúbenejšia maska. A proste som si povedala, že si spravím self-care day. A vždy sa po nej cítim dobre, že si ju dávam tak raz za 2 týždne, keď sa cítim úplne ako hovno, a strašne mi to pomáha. Neviem, čo som sa tam pozrela doprava. A nechala som pôsobiť. Potom som teda ešte aj dosť upratovala, ale z toho tu mám až 2 zábery, alebo teda tento jeden, pretože nenatáčam moc, keď upratujem, pretože to je také, že pustím si podcast alebo niečo a úplne vypnem a upratujem a nič nenatáčam pritom, ale ešte som natočila záber, keď som bola v Trnave a skúšala som si šaty, ktoré som si nakoniec kúpila, pretože boli nádherné. Najprv som si nebola istá, že sa mi páčia vôbec na mne, ale to som bola taká, že bože, milujem ich, kúpim si ich, takže ich mám doma. Som späť. Bola som v Martinuse a po strašne dlhej dobe tu mám, že 1, 2, 3, 4, 5 kníh, alebo teda 2 knihy a 3 mangy, takže sa teším a o tom potom v nejakom ďalšom videu možno. Aj nedeľa, takže je koniec, nie, pondelok. Takže už to je týždeň, čo natáčam toto video, takže už to je koniec týždenného vlogu v podstate. Takže bude ešte pôjdem do parku, buď to ešte bude nejaký záber z večeru, kedy budem čítať alebo niečo, a možno to už rovno ukončím, uvidíme ešte. Ale ďakujem krásne, že ste pozreli dnešné video a dostali si sa až nakoniec a uvidíme sa v nejakom ďalšom videu. Cítim sa strašne vypnuto, preto je to také spomalené. Zase som spomalená. Majte sa, pa pa!